Rozhodli sa skoncovať so samotou. Kam ty tak chvátaš furt? No ty už poričí. Každá matka chce pro své děcko to nejlepší. Já som z toho na nervy. A sú pripravení na nový vzťah. Jak vážne to sa mnou myslíš? No daj. Užite si dávku špeciálnej romantiky. V živote nebudeš mi tu možnosť sedieť vedle kočky, ako sú ja. Ale ja ťa chcem. Ja som sa cítila úplne šťastná. Proste je perfektná. Mama ožeň ma. V stredu o 21.45 na Pluske.